Na severozápadnom Slovensku, v blízkosti spoločných hraníc troch slovanských národov Slovákov, Čechov a Poliakov, leží kraj, ktorému dala meno rieka Kyzuca. V jeho strede je jeho hospodárske a kultúrne centrum, mesto Čadca. Jeho väčšia časť leží na pravom brehu rieky, ktorá so svojimi prítokmi vytvára členitú sieť dolín. V nich vznikli samostatné mestské časti Podzávoz, Čadečka, Milošová a Horelica, ktorá bola do roku 1940 samostatnou obcou. Mesto je obklopené dvoma horstvami, ktoré práve táto rieka oddeluje od seba – Javorníky a Beskydy. Prví osadníci sa v tomto kraji objavili v polovici 16. storočia. Boli to Valasy, ktorých tu usadzovali feudálne panstva z neďalekého Budatína a Strečna. Bola to valašská kolonizácia. Prvá písomná zmienka o osade Čadca je z roku 1554. V listine kráľa Ferdinanda I. sa uvádza, že v roku 1534 urodzení páni Suňogovci začali stavať dedinu a usídľovať v nej poddaných. Nazvali ju podľa potoka Čadca. Najstaršou stavbou v meste je kostol svätého Bartolomeja z roku 1735, ktorý stojí v centrálnej časti mesta a bol postavený na mieste bývalého dreveného kostolíka. Interiér kostola má typický barokový sloh. Oltárny obraz vytvoril významný slovenský maliar Jozef Božetech Klemens. Z obdobia, keď bol postavený farský kostol, sa zachovala aj najstaršia pečať obce. Z tej doby pochádza aj poklad mincí, objavený v miestnej časti Horelica, ktorý svedčí o čulých obchodných stykoch v tomto priestore. V histórii mesta je významný rok 1778, kedy cisárovna Mária Terézia udelila obci Čadca výsadu mesta s právom konať 4-krát ročne jarmoky. K najvýznamnejším udalostiam patrí pobyt predstaviteľov Slovenskej národnej rady Ľudovíta Štúra a Jozefa Miloslava Hurbana počas povstania v decembri 1848, kedy slovenskí dobrovoľníci spolu s cisárskym vojskom obsadili Čadcu v rámci tzv. Zimného ťaženia a potom pochodovali na Budatín. Vodcovia povstania vydali v Čadci výzvu vyzývajúcu do boja za slobodu národa proti maďarskej nadvláde. Udalosť pripomína pamätník na námestí Slobody. Ďalším významným rokom v živote mesta bol rok 1871. Vtedy tu otvorili prevádzku na Košicko-Bohumínskej železnici, ktorá spojila mesto s okolitým svetom. V roku 1885 pribudlo spojenie železnicou smerom do Poľska cez Vardoň a v roku 1914 do Turzovky a Makova. Tak sa Čadca stala železničným uzlom. V súčasnosti patrí trať cez Čadcu medzi najvyťaženejšie na Slovensku. Mesto je aj dôležitým uzlom cestnej dopravy. Potvrdzuje to výstavba diaľnice od Baltu po Jadran, ktorá bude prechádzať poza mesto a tiež nedaleká prípojka na českú diaľničnú sieť. Spolu s rozvojom zamestnanosti sa mesto rozrastalo do šírky aj do výšky. Zatiaľ, čo tesne po druhej svetovej vojne malo len 10 tisíc obyvateľov, v súčasnosti tento počet narástol na 26 tisíc. Väčšina z nich býva na sídliskách Žarec, Kyčerka a Martinkov potok. Ale vráťme sa späť do mesta. Jeho centrom je námestie Slobody, kde je mestský dom, sídlo vedenia mesta. Najživšie pouzuje život mesta na pešej zóne na Palárikovej ulici s fontánou Zlatá rybka, secesnými stavbami i modernou architektúrou.
Tieto schody spájajú pešiu zónu s Matičným námestím, ktoré je miestom celomestských podujatí. V Dome kultúry majú svoje sídlo folklórne súbory Kysučan, Kelčovan a Kuk, miešaný spevácky zbor Kysuca, Kysucký komorný orchester, divadelný súbor Jána Palárika a detský divadelný súbor Eva. Všetky robia dobré meno mestu nielen na Slovensku, ale aj v zahraničí. K významným podujatiam, ktorých organizátorom alebo spoluorganizátorom je Dom kultúry, patria filmový festival dokumentárnej tvorby Etnofilm, ktorý je najstarším filmovým festivalom na Slovensku, divadelný festival pre deti a mládež nazvaný Divadlo a deti, celoslovenská súťaž divadelnej tvorby s hrami od slovenských autorov Paláriková-Raková. Taktiež organizujú výuku spoločenských tancov, jazykové kurzy, čoraz populárnejšie cvičenia jogy a fitness, divadelné predstavenia, koncerty, premietania filmov a mnoho iných kultúrnych a spoločenských podujatí. V meste pôsobia regionálne kultúrne ustanovizne knižnica, galéria, múzeum a Kysucké osvetové stredisko. Kysucké múzeum sídli v tejto historickej budove na nábreží Kysuce. Je strediskom regionálnej histórie a národopisu, kde je pozoruhodným javom najmä drotárstvo. Práve sme zastihli mladých školákov, ako so záujmom počúvajú výklad o histórii písacích strojov. Ale ja musím na začiatku spomenúť, že všetky exponáty, ktoré tu máme vystavené v tejto miestnosti, sú písacie stroje. My sme tu výstavu doplnili aj niektoré počítacie zariadenia, ale to sú teda zastupené v menšej miere, prečo teda naozaj je písacie. Jednou z expozícií múzea je národopisná expozícia v prírode umiestnená v Novej Bystrici, časť Vychylovka. Základný kameň tejto expozície bol položený v roku 1974. Prioritná bola záchrana najcennejších pamiatok ľudovej architektúry z obcí Riečnica a Harvelka, ktoré mali zaniknúť z dôvodu výstavby vodnej nádrže. Nachádzajú sa tu nielen obytné domy našich predkov, ale aj hospodárske budovy, maštale, sýpky a stodoly. V interiéroch vybraných objektov sú inštalované pôvodné zariadenia. Zo sakrálnych stavieb sa tu nachádza murovaná kaplnka z prvej štvrtiny 19. storočia. Technické stavby prezentuje vodný mlyn a píla. Súčasťou múzea Kysuckej dediny je aj historická lesná úvraťová železnica. Je zachovanou a funkčne obnovenou časťou bývalej lesnej železnice, ktorá vznikla v roku 1926 spojením lesných železníc na Orave a Kysucia. Po spojení dosiahla celková dĺžka trati vyše 110 km. Medzi najnavštevovanejšie kultúrne ustanovizne patrí Kysucká knižnica, ktorá prešla nedávno kompletnou rekonštrukciou. Budova, v ktorej sa nachádza, bola sprístupnená užívateľom v roku 1983 ako súčasť experimentu. Niektorí knihovníci ju v tej dobe nazývali Kysuckým zázrakom. Boli vytvorené špecializované knižničné zbierky, overovala sa 60-hodinová týždenná prevádzka vrátane sobôd a nediel, halový systém prevádzky, poskytovanie služieb deťom od 3 rokov, boli zavedené nové služby. V súčasnosti pracovníci neposkytujú len komplexný systém knižničných služieb, ale organizujú aj množstvo akcií a súťaží. Medzi pravidelné podujatia patrí Jurinova jeseň, celoslovenská literárna súťaž duchovnej tvorby v slovenskom jazyku a Jašíkové Kysuce, autorská súťaž mladých prozejkov, ktorí ešte svoju tvorbu knižne nepublikovali. Vďaka erudovaným pracovníkom sa knižnica stále radí medzi popredné regionálne knižnice na Slovensku. Galéria Čadca má svoje výstavné priestory priamo v budove mestského úradu. Prezentuje najmä diela umelcov pochádzajúcich z nášho kraja, ktorými sú napríklad Pavol Muška, Ondrej Zimka, Miroslav Cipár, Gustav Švábik a iní.
Pozeráte sa na dielo akademického maliara Pavla Mušku, ktorý značnú časť svojho života prežil na Kysuciach. V priestoroch bývalého kaštieľa v prostredí rozľahlého parku má svoje sídlo od roku 1981 regionálna Kysucká galéria. Od začiatku zamerala svoju činnosť najmä na umenie druhej polovice 20. storočia. Dramaturgia výstav je zameraná na prezentáciu slovenského, českého a poľského výtvarného umenia. Nedávno sprístupnili expozíciu Františka Hubela, rodáka z nedalekého Krásna nad Kysucou, pri príležitosti nedožitých 80 rokov autora. Predstavuje výber z celoživotnej tvorby. V parku Kaštieľa je situovaná stála expozícia exteriérovej plastiky, budovaná od roku 2001. V meste Čadca sa nachádza 7 materských škôl pre 750 detí, 6 základných škôl, kde sa v 100 triedach učí 2000 detí a 6 stredných škôl, kde na gymnáziu, obchodnej akadémii, spojenej strednej škole obchodu a služieb, pedagogickej akadémii, strednej zdravotnej škole a strednej odbornej škole technickej študuje vyše 2500 študentov. Pôsobí tu aj bilingválne gymnázium Vyšegrádskej štvorky a bilingválnu sekciu otvorila aj obchodná akadémia Dušana Metoda Janotu. Príležitosť na upevňovanie zdravia poskytuje okolitá príroda, najmä Šeríkov okruh a športový areál s plavárňou a tenisovými dvorcami. Šeríkov okruh je bežecká trať pri rieke Kysuca, ktorá nesie meno svojho budovateľa Juraja Šeríka. Využívajú ju nielen bežci, ale aj športovci, ktorí chcú na športovom náradi spevniť svoje telo, dôchodcovia na oddych pri rieke, mladí ľudia na spoločné stretnutia a mamičky s deťmi na romantické prechádzky prírodou. Okrem toho si môžete užiť prírodu na bicykli po cyklotrasách, prejsť sa po turistických chodníkoch, vybiť energiu v halových športoch. Na výber je veľké množstvo športov. V prírode Kysúc sú svetovou raritou prírodou vytvorené skalné gule v osade Megoňky, ktorých vznik je doteraz pre odborníkov záhadou. Nachádzajú sa tu pieskovcové gule rôznych priemerov a tvarov od vajcovitého až po takmer dokonalý guľový. Najväčšia má priemer 260 cm. Takéto prírodou vytvorené útvary nájdete už len v Amerike, Rumunsku, na Novom Zélande a Grónsku. Krásne chvíle oddychu je možné stráviť aj v bezprostrednom okolí mesta, napríklad pri Kysuci na sútoku s Černiankou, alebo na rybníku v Milošovej, či medzi záhradkármi v Bukove. Prírodná pamiatka Bukovský minerálny prameň s obsahom syrovodíka, ľudovo nazývaný aj vajcovka, sa nachádza asi 1 km od centra mesta v údolí Bukovského potoka. Prameň, ako i mineralizovaná voda, má charakteristický zápach spôsobený výronom plynov do prameniska. V roku 2008 bol novo zrekonštruovaný nadšencami, ktorí neváhali obetovať nejakú tú kvapku potu, aby sa ich obľúbenému miestu dostalo súčasnej podoby. Turisti sa tu radi zastavia, aby si oddýchli a ochutnali vodu s jej charakteristickou chuťou. Veľkým lákadlom pre návštevníkov Kysúc je prvý a zatiaľ jediný slovenský orloj postavený v Starej Bystrici. Srdcom orloja je tzv. Astroláb, teda ciferník s astronomickými údajmi. Bez astrolábu nemôže byť orloj orlojom. Údaje sú špeciálne navrhnuté pre zemepisnú polohu Starej Bystrice, nejde teda o kópiu iného orloja. Farebnosť hlavnej dosky astrolábu je daná fázami dňa. Čierna noc, červená úsvit, bledomodrá deň obzor, červená súmrak. Ručička so slnkom sa pohybuje po týchto poliach podľa toho, kde sa reálne slnko nachádza. Orloj v Starej Bystrici, tak ako jediný z jestvujúcich orlojov na svete, ukazuje tzv. Pravý slnečný čas. 7 sôch slovenských apoštolov vytesal z topolového dreva ľudový rezbár Peter Kuník z Tvrdošína. Ide o svetcov, ktorých osudy boli spojené so Slovenskom.
Na túrach po okolitých kopcoch a lesoch môžete pri troške šťastia nájsť dary prírody, ako je hríb smrekový, kozák osikový, malina, černica, jahoda alebo čučoriedka. Môžete tu stretnúť aj reprezentantov našej fauny, ako je srnka, líška, rys ostrovy, bocian, hýľ, sojka škriekavá, štihlík pestrý, pri rieke zaskačice divé alebo rybárik riečny. Budúcich návštevníkov rade obslúžia v hoteloch a penziónoch, napríklad v hoteli Lipa, v penziónoch Medea, u Jozefka a v horskom hoteli Husárik. Čadca je dnes mladým mestom so všetkým, čo k modernému mestu patrí. Je pripravená v každom ročnom období privítať návštevníkov a poskytnúť im bohaté športovo-rekreačné zážitky. Srdečne vás pozývame do Čadca, mesta zo srdca.